Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu. Dneska si ideme zahrať Minecraft Bed Wars, ale s novým mikrofónom. Vlastne toto video točím preto, lebo vôbec nemám žiadne nápady na video a dúfam, že vás toto video bude baviť a dúfam, že ten zvuk z mikrofónu je dobrý a my sa môžeme vrhnúť na video. A ešte pred začiatkom videa nevzemte odber a my sa môžeme vrhnúť na to. Takže my sme už v prvej hre. Dúfam, že ma počujete lepšie a v dávnejších videách, starších videách, chápete ma? Takže idem opäť staviť posteľ, takže už máme opäť stavnúť posteľ, takže idem stavať mostík. Nice. No super, máme po posteli. Potom zahráme asi sola. Lebo sola sú lepšie, viete jak. Aha, typek spadol. Prečo padajú? O, super. Ten je dobrý. Takže táto hra sa nám moc nepodarila, ale dáme si ešte jednu a to budú solička. Takže my sme už v druhej hre, ako vidíte, tak som tu sám. Nice, takže ideme asi zničiť typka. A idem si kúpiť ešte nožnice. Do piva. Kde je typek? Jak sa tam spavnul? No nič, takže zase sa nám táto hra nepodarila, ale dáme si ešte jednu. Takže my sme už v tretej hre a idem ku typkovi. Á, super, nice. Ježiši, typek, ide tiež na mňa. Piva. Nice. Teraz čo ideme? Nice. Dobrá. Ja zomrel, ale aspoň mi nepôjde si posteľ. Dúfam, že typek ide zase na mňa. Ale ide! Nejak. Nice, typek spadol. Typek o mne vôbec nevie. Počkaj, teraz sa musím Nice. Ale bože, ale takmer som ho eliminoval. A musím dávať pozor aj na ostatné strany. To piva. Ako ja by som to... Ale mám po posteli. Jako? Nice! Do piva! Nice! Nemám posteľ. A to hrám aj bez nej, takže... Nice, je eliminovaný. Počkaj, teraz tam jak to? Tak si idem kúpiť tento. Nástroje. Nice. Tam není žiadny, takže tu piva, to čo typek robil? Tak to bude chvíľu trvať.
Ako zničím, tak som frajer. Aha, on je posledný. Fakt, to môžem vyhrať? No, nemôžem. To čo mi dal poison? Ja si musím kúpiť nejaké healy ináč. To čo typek robil? On je bystrý. On sa ma isto bojí. Ale ja sa bojím veľa viac. Aha, to mám. No super. Dáme sa ešte jednu hru, asi poslednú štvrtú a my sa môžeme vrhnúť na ňu. Takže my sme už v poslednej štvrtej hre. Nie. No tak to je nejaká veľká arena na to, že sme každý sám. Bože, aká arena. Nice. Ja mám strašne malý land distance, takže nevidím ani proti hráčom, viete. A napíšte do komentárov, aký klient mám používať. Asi nie som stále istý. No kurňa. Jak? Bože môj! Tak to asi bude koniec videjka. Ak mi teda ty pekne... Jak to, že dáva taký veľký damage? Vole. Našvaný. Nice, kill. Yes. No, asi som mŕtvý. Čo kúpime ako toto? Prečo vám musel zničiť? Aha. Kto by to robil? Taký sympatiák. Prečo? Chytám samých tryhardov iba. Nice. No kill. Takže toto bude koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak ešte raz nezabudnite odber a vidíme sa o ďalšie videa. Čus!